Takže, čaute u nového videa. Chcel som natočiť video, ktoré by bolo s tematikou moje najobľúbenejšie hry. Tak som si tu zaradil pár obľúbených hier. Bude ich 8. To sú 8 svojich najobľúbenejších hier, ktoré by ste mohli skúsiť si zahrať. Prvá hra Gran Turismo 6. Je dosť dobrá závodná hra a človek sa ho nedokáže dosť vyblázniť a ovládanie pochopíte do 5 minút, vážne. Ja som sa dostal do nejakých, neviem, hral som to asi zatím možno aj 20 hodín, lebo už to mám fakt dlhšie, už to mám asi pol roka. Inak, keby ste sa vedeli, CDčko vyzerá takto, úplne mega vyzerá to CDčko a tá hra samozrejme o autách, je tam dosť veľa aut. A preto ma aj zabavila na dosť dlhú dobu. Takže odporúčam zahrať. Potom je tu moja najobľúbenejšia hra, najväčšia srdcovka moja, jaká kedy môže byť. Jaká kedy môže byť, a to je Mafia 2. Veľmi úžasná hra, úžasný príbeh. Moja najobľúbenejšia hra vždycky bude. To má tuto moje miesto čestné vždy. VIP hra pre mňa. Potom ďalšia hra Watch Dogs. Už som ju niekoľkokrát aj dohral a myslím si, že je to hra, ktorú by ľudia mohli skúsiť zahrať, pochopiť. Príbeh je tam celkom dobrý a celkom sa tam dá dobre prerozprávať ten príbeh a výborne sa hrá. Určite z toho chcem natočiť nejaký gameplay, ale uvidíme ešte. Ale veľmi dobrá hra, musím odporúčam. Potom je tu hra, u ktorej som vôbec nepochopil príbeh, ani neviem čo. Viem, že sa tam chce pomstiť orkom a tak, ale inak veľmi dobrá hra, mňa baví také, sú tam celkom dobré komba v tej hre a tak, takže tiež dobrá hra. Potom je tu hra, u ktorej som ju nedohral ešte, ale tiež je celkom fajn. Ja som si kúpil, pretože natočil jeden youtuber a zazala sa mi dobrá. Ak vám môžem povedať, tak si ju kúpte radšej na počítači než na PlayStation, lebo na PlayStation bola taká, bola v angličtine na PlayStation a na počítači si tam môžete dať aspoň české titulky a tu si dáte v anglické, preto som ešte nedohral. No, potom je tu veľmi známa hra, každý pozná GTAčko samozrejme. Túto hru som si kúpil ako prvú k PlayStationu, pretože GTAčko, už ju mám asi rok a stále je to super. Keď som hrával ostatné hry, tak som zabudol na ovládanie, čiže sa mi nevolá tak, ako je. Potom je tu posledná hra a to je Far Cry 4, z ktorej ste mohli vidieť už aj moje gameplaye. Veľmi dobrá hra, v poslednom čase mám rozohranú, samozrejme nenahrával som z tohoto rozohranú časť teraz, ale som to dohral a veľmi dobrá hra. Ešte si chcem ako všetko vyzbierať, aby som to mal na 100%, pretože Far Cry 4 na 100% mať to bolo super, ne? No a ešte nejakým zaujímavostiam. Samozrejme Far Cry 4, tam som dostal nejaký Season Pass. No som tam, GTAčku mám aj s mapou. Neviem, či to bude dobre vidieť, ale tuto máte aj mapu. Čo je super. Potom ostatné hry nič moc ako. Ešte tuto mám nejaké tie špeciálne oblečenie na Shadow of Mordor, ale na Watch Dogs sa tiež nič nové. Akurát je rozdiel tu v Mafii, že tu je mapa. A tá mapa vyzerá úplne super. Takto vám môžem ukázať. Tie plagáty, čo sú ako zozad na tej mape, tak tie sú fakt, že vintage a vyzerajú fakt, že dobre. Nová mraznička Alligator. To si kúpim. Ale ne. Fajno, vážne, moc ma tešia tie hry. A čo by som vám takým povedal, ako kúpil som si všetky za vlastné peniaze. Samozrejme, pretože a ešte rozmýšľam, že by som si ešte nejaké hry dokúpil, ale samozrejme, ale asi nie. Možno niekedy si kúpim ešte nejakú. Ja som rozmýšľal o nejakom Assassin's Creed, ale to som potom už prerušil, že nie asi.
pretože tých hier mám 8 a to na nejaký čas vystačí a stále ich možno odznova hrať. Mafia 2 ma už až tak nebaví, musím povedať, ale samozrejme to dohrám, ale moc ma nebaví už, lebo som dohral asi 5 krát po sebe a to už potom nie je to, o čom by tá hra mala byť, ale samozrejme tá hra je super. Potom, neviem, vážne, tie hry, ktoré mám, ako mne sa páči a určite by som ich chcel niekedy natočiť všetky. Z Gran Turisma ste mohli vidieť už let's play, taktiež aj z Mafia 2 a taktiež aj z Far Cry, ktorý je tu. Všetky tie hry, ktoré mám, sú na nie sú iba na natáčanie, sú aj preto, aby som sa zabavil nejak počas leta, alebo počas toho, keď nemám čo robiť. Ale jednoducho tie hry sú mega. Pokiaľ nemáte aspoň nejakú tú Mafiu, tak doporučujem kúpiť. Inak tá Mafia sa vám môže dať iný obal, ako je klasický, to preto je to rozšírená verzia. Kebyže nie je rozšírená, tak by to nebolo napísané Excellence ako rozšírená verzia. Sú tie príbehové balíčky a tie 4 štýlové balíčky, čo máte oblečenie, auta a potom tí 3, ktorý je čo je dobrodružstva, Jimmyho Vendetta a Zrada Jimmyho. Tu Zrada Jimmyho to som až tak moc nepochopil, ale ostatne som sa dosť dobre pochopil ako. Ale samozrejme je na každom, že aké chce hry. Ja vás nemôžem nútiť, ale jednu z týchto, ak nemáte, asi každý má GTAčko. Asi každý. A ak nie, tak potom ja neviem. Ale samozrejme každá nebaví GTAčko, ale väčšinou skoro každého pobaví som tu GTA. Ale ak nie, tak sorry. Nechcem vám brať ilúzie, ale to GTAčko na to PlayStation 3 je to dobré, no. Aj keď viem, že už vyšlo aj na počítač, na PlayStation, na všetko už vyšlo okrem PlayStation Vita. A neviem, čo by som vám tak povedal. Jednoducho, tieto hry, s nimi som prežil už asi rok. No, s Far Cry konkrétne pol roka, lebo tu som hral iba pol roka, ale to sa dá ľahko vyriešiť. No a ostatné hry, čo sa tých týka, jedné hry, čo som dohral, je asi táto Mafia a Far Cry. Ostatné som nedohral úplne, ale. No a ešte Watch Dogs. Sorry, to som dohral dvakrát za 14 dní. Teda raz za 14 dní a raz za pol roka. Keď som sa to ešte učil hrať a bol som noob. Ale fantastické. Ja som spokojný s tým. Za ten rok, čo som si pokupoval tých hier. Shadow of Mordor, tam je také vtipné, to som videl video od Guga a vtedy ma chytila, že to by mohla byť super hra, keď sa tak dobre hrá a tak. Tak som si ju kúpil a fakt sa dobre hrá. Ma tam bavili tie kombáty, najlepšie jednoducho. Asi jedna z fakt hier, ktorá je taká, na taký brutálnejší štýl. Teraz mám úplne bordel na stole, môžete to takto vidieť. Mám tu úplný bordel a tak, lebo som nestihol, lebo toto tak točím tak narýchlo. A čo sa tak môžeme všimnúť od tých hier, tak skoro u každej mám vulgarizmy dané. Akurát teraz som sa pozrel na Watch Dogs a tam tie vulgarizmy nejsú. A je to v HD 720, ale není to vo Full HD, ja to vám toto tuším v Full HD, čo je úplne super. A pokúsim sa vám to dneska zajtra nahodiť, neviem či to dneska nahodím, pokúsim sa. A mohli by sme si ešte dneska, ako neviem či si dáme, ale pravdepodobne vám možno natočím ešte World of Tanks dneska, takže uvidíme. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, ak sa vám veľmi páčilo, tak dajte like, ak sa vám nepáčilo, tak napíšte nejaký komentár, že čo by som mal zlepšiť a tak. Môžete mi poradiť niečo k tým hrám, ako by som si mohol ešte kúpiť na PlayStation 3 ale iba. Takže čaute, môžete dať odber a čau.